Je tu ďalší krásny naviak z rady Nevis, od značky Nevis. Naviak veľkosti 30, naozaj s veľmi pekným prevedením, s precízným spracovaním. Naviak vhodný naozaj na prívlač, pre prívlačkárov, má silný preklápač, naozaj je to dobre spravené. Veľmi výhodné je pri tomto naviaku rýchloschopná kluka, keďže pri skončení rybolovu si túto kluku prehodím a môžem si to zabaliť aj s prútom vlastne do batožiny alebo do púzdra a nezaberá to miesto, veľmi rýchlo to sklopím, nemusím tu nič vlastne točiť. Po stlačením takéhoto mechanizmu sa to odistí a teda si to sklopím. Naviak veľmi pekne chodí. Odporúčam každému prívlačkárovi, má 5 ložísk 4+1, takisto má aj anti-reverse, čiže spätný chod sa dá deaktivovať alebo aktivovať. Ľahúčky naviak, pekným dizajnom.